Základná umelecká škola v Žarnovici tento týždeň otvorila v Dolnom Kaštieli už druhý ročník súťažnej výstavy nie len vianočných prác všetkých žiakov výtvarného odboru pod názvom Svet lásku má. Návštevníci si môžu pozrieť úspešné dielka študentov tejto školy zatriedené do troch vekových kategórií. Tie najkrajšie môžu oceniť svojim hlasom a víťazi tejto súťažnej výstavy budú patrične odmenení. Kto má záujem, dokonca si môže spolu s deťmi priamo na mieste vytvoriť vianočnú pohľadnicu či odniesť malú dekoráciu do bytu. Výstava je otvorená denne až do piatku od 10.00 do 17.30.